má byť aj na juhu Slovenska. Do útoku pôjde ale teraz Peter Štepanovský, ktorý bude chcieť ešte trošku rozohriať aj svojich spoluhráčov a fanúšikov. Druhý pokus. Nebezpečný, tak teraz je otázka, či lopta prešla za brankovú čiaru. Napokon áno, ale... Nasledovať teda bude štandardná situácia, zahrajú sám faulovaný, Nemetov center na zadnú žrť. Ešte príležitosť na druhý gól, tak to je neuveriteľné. Musia niečo predviesť, čo by stálo za to, lenže opäť je tu druhá s jeho streleckým pokusom. Zdá. Opäť sa otvára príležitosť pre druhú, na ľavo má voľného Bajemiho, tento bude mať ale náročné, loptu si pripravuje na zakončenie. Strieľa nad 15. minúte, ale veľká... Že by teraz sa podarilo domácim dostať sa do zakončenia a znižiť, nie, fantastický Breda. Ondrej Hapa potvrdil moje slova výborným zákrokom. Tentokrát aj boxuje loptu pred pokutové územie. Ešte lopta zostáva. Hostia môžu predsa len z tej aktivity, ktorú v posledných 2-3 minútach zužitkovali, znižiť. A je to tak. Ondrej Hapal dáva gól. Zuziak z prvé aj vyrovnané, 2-2. Čo sa to deje? Odlučí k Vargu, nebude to gól. Kornel Šaláta teraz sledoval ako Gajdoš. Štepanovský si pomáha so Šurnovským. Jeho oblúčik už letí vzduchom. Gambold, výborný Slávik. Výstraha najvyššieho nebezpečenstva, pretože pri lopte Marek Zuziak. Posúvajú na hranicu bieleho vápna. Kde je Ondrej? Tvorili domáci futbalisti. Tamáš Nemet. Ale okamžite posúva loptu ešte na Šurnovského, jeho ľavačka. Dobre zasiahol Zuziak. Šimko vo vzdušnom súboji s Máriom Borisom. Tamáš Nemet sa dostáva k lopte. Má to na ľavačku. Nemetová strela narobila problémy Slávikovi. Hra sa ďalej.